Merkelova, Merkelova, Merkelova. Oh yeah. Meine Favoriten Politiken. I love politics. Oh yeah. I am sexy and I know it. Ja som slavná politička, mňa nezožere žiadne Frančuško. No díky. Čo? Vojna, Francúzsko, Nemecko! Takže čau ľudia, zdraví vás brácha.com pri dnešnom videjku. Tohto zjeme? Tak ne. Teraz. Bum. Dobre mi. Hrajem za Merkel, ako vidíte som šiestý, je to vážne úžasné, konečne po nejakej dlhšej dobe. Piluriak mi písal, že som mal vážne skore 1600, tak teraz ako vidíš mám skore 2955. Takže, áno, mal som veľké skore. Hrajme na európskom serveri, kde je najviac hráčov, takže som dosť prekvapený, že mám také obrovské skore. Ja teraz väčšinou hrávam za túto Merkel, takže pokiaľ to vidíte Merkel, tak je asi 30% na pravdepodobnosť, že som to ja. Tam je nejaký, to je Estónia. No pekne, on ide po mne. Pomáť! Pomáť! Merkelová sa nechce spojiť. No tak. Sa nechce spojiť, neviem prečo. No, nevadí. Nechcem mať... Oh, Obama! Oh my god! On ma nakrmil. Díky, kamoš. Díky moc. Merkelová forever, ale aj tento nadvláda nemecká, jo. Estónia ďalšia. Áno, nakrmiš ma? Prosím. Ne? Tak dobre. Tak ťa nechám. Nevadí, takýmito malými zvratkami sa nebudem totok obťažovať. Sme piatí, jo. Naša Merkelová je piata. Dobre, spoj sa. O, pozrite, aký sme veľkí. Wow, to je úplne super. Nebudem moc hučať do mikrofónu, lebo potom strašne šuští. strašne vyzerá, strašne vykreslí, to je hrozné. Čo už, nejak to budeme musieť prežiť. Nejaký den, ale po ňom nepôjdeme, lebo je malý, to sa neoplatí. Tu je niekto oranžový, len neviem, či sú to dve gulky. Ak sú to dve gulky, tak je moc veľký. Nejaký Merkel je zase druhý. Divné. Ja som aj tak najlepšia Merkel. Ja som najlepšia Merkelová. Neviem, potom to strieľame. Ne! On ma... Čo? Prečo on to nezhotol? No super, Estonsko. Estonia je tretia... Ne, moja Merkelová! Ne. Estonia po mne vystrelí. A budeme mať po šiestom mieste. Ne, prosím, Estonsko! A nehaj sa kľudni, dobre? Dikok, že som tu po celej mape roztrieskaný. Aha, Putin, pomôžeš mi, prosím. Ne, dobre, spájaj sa, dobre, ty. OK, spoj sa do najväčšej guly. Ešte ty. Tak, poďme po Putinovi, lebo mi nechcel pomôcť. Jaže s Ruškom sme priatelia. Ja som teraz strašne začal húčať do toho mikrofónu. Ale jak to, však ja som po ňom vystrelil, tak neviem. Dobre. No už sa spojte. Tak. A ideme sme Putin. Ideme na Putina. OK, takže toto bude taký politický diel. Ty nejaký give me bubble. Givnite mi tie bubliny. OK, chceš? Na. Som ti dal jednu. To ti musí stačiť. A Putin, boom! O, a nejaká Coca-Cola, ne! Ona vás je! Ona vás je! Rýchlo utekaj. Dobre. Dobre on. A títo sú v pasci. Dúfam. No. Nehaj sa zjesť. Sakra, nehajte sa zjesť. Ne. Ne. Tam. Babon. Ideme po ňom, lebo tam je viac guličiek. Jaké tie malé mi už vôbec nezlečujú skore, to nevadí. 2989. Či 2987 máme skore. Vážne obrovské. Wow. Som šťastný sám so sebou. No, ty babón, poď sem. Áno. Áno. Áno.
No pojď sem, do kelu. Nezdrhaj. Když mi jde. Ty mi nezdrhneš. A je po tebe, čau. Díky. Jsme tretí ještě. Jsme čtvrtý. Nevadí. Jsme čtvrtý, to vůbec nevadí. To je nějaký Enzo. A to je Putin. Čau Putin, máš sa. Potem. Za slobodu Putin. A my se spojíme. A jdeme směr hore, lebo tu jsem viděl nějakou velkou gulu. Alex, čau. Ne! To je hajzel. Ty nenažrané hovado Putin. No, pojď sem bližšie, pojď sem. Já jsem to zase roztryskaný po celé mape. A jdeme na vás. Pojď sem. No, Putin. Mám ho zožrať? Ne, on mi zjímal gulu. Ne! Putin je větší jak já. Za chvíli. Sakra, můj Merkelovci. Má malá familia. No, spoj se dobré. Ideme po Putinovi. Toto bude rýchla pomsta. Aj keď to je nejaký Agario, ktorý ma tiež dosere, ale ideme po Putinovi. Ten ma nasral viac. Takže hľadáme Putina. Aj keď to nebude ten pravý Putin, tak pôjdeme po ňom. Som rasista proti Putinom. No, spoj sa, tak a bum. Dobre. Super. Sme štvrtý stále. Aj keď myslím, že sme boli šiestý teraz, ne? Neviem. OK, hľadáme Putina. To je naša misia, zjesť Putina. Takže toto bude taký, vážne toto bude nejaký politický diel, to je nejaký den, ktorý si nás asi doteraz vôbec nevšimol. Oh, on k nám ide! Johoho! To je jaký noob. Aha, on nás chce nalakať k cirkuláram. To sa ti nepodarí. Aj keď je to tráva, no ale ja to mám cirkulára. Niekde to také... Tu je Putin! Putin, sladká pomsta! Ale preč je taký malý? To niekto akože zožral? Preč je taký... on ide po mne strieľať. Tak toto bolo natesno. Ľudia. Putin má vážne dobré... tieto... No nech sa nám už spojať tie gule, lebo ja ináč nechcem strieľať, aby som ich zase nemala asi 500 tých guličiek. Lebo potom sa nám ťažko budú spájať. Ideme po Putinovi. Jo, on teraz po nás bude strieľať, alebo ne? Ne? Dobre. Neviem, on tam normálne, že má takú svoju základňu. Give me bubble, poď ku mne. Poď ku mne, zlatko. Tento vystrelil, noob. No, spoj sa, tak. Putin to po nás asi bude strieľať, ja sa bojím, že po nás vystrelí. Vojak je väčší, nevadí, ale on tam má viac kuličiek. Dobre, my ideme po Putinovi, no Putin, spoj sa. A BOOM! No! Zožer ho! Prečo ho nechce zožerať, sakra? No, to sa bude rapidne meniť skore... No, pomôžte mi, prosím. Ten vojak ma zožere. Ale vojak je menší! Keby som si teraz spojil tie moje dve guly. Merkel! Merkel 2! Merkel 2, pomoc! Pomoc, Merkel 2! Ona utekla. Ona je menšia ako ja. Ja som tretia Merkel. Áno. Predo mnou už len nejaký Mas a Sanik. Za Sanika hraje nejaký taký youtuber väčšinou. Myslíte tam ten Sanik, čo teraz tuto vpravo prebehol? Dúfam, že tento není. No vojak, už sa zdaj, nedobehneš. No tu je nebodaj okraj mapy. Sakra! Imagine Dragon, prosím nakrma. Nakrma! Ne! Prosím, pomôžte mi Jo, spoj sa! Jo! Imagine Dragon, nakrma, prosím. Nakrma. Nakrmte ma niekto. Rozdelím sa s vami, určite, na 100%. Tak potom vás nezjem, dohodníme sa tak. No. Chod do tej cirkuláry. Ne? OK, no. On sa tu... Jaký pán. On to išiel zožrať. To bude asi nejaký nováčik. Dobre, ideme po vojakovi. Niekto nás musí nakrmiť, ináč ho nedáme. No tak.
Ja ho neviem dať. Tu je ten Sanic, ty kokos, on je obrovský. On je úplne brutál veľký. Čo ti hrabe? Poďte, pomôžte mi niekto, ne? No super, ten Sanic sa spojí a všetkých nás je. Však jasné, prečo nie? No super. Sanic rozdáva guličky. Áno, tým. Ne! On nás je! Pomoc! Pomoc! On ma ide zožrať. Však ja som tiež ukazoval tým, ty debil. Ty kokso, on ma skoro zjedol. Skoro 3010. Wow, úžasné. Choď po vojakovi, vojak je 7. To je nejaký Saniček. A hen ten Sanic ide po nás. To sa mi vôbec nepáči. Toto sa mi vôbec nepáči. Dúfam, že nejsem online na Skype, že som si chcel dať nerušiť. Tieto malé gule mi už vôbec nepridávajú skore. Máme sme zožrať niekoho väčšieho. Tu je Obama. Obama, mám ťa zjesť? Alebo nakrmiť? Tu máš. Sa s tebou rád rozdelím. No však si zober. Ja ťa nechám na pokoj. Lebo ty si kamoš. Obama. My ideme proti Putinovi, jasné? My ideme proti Putinovi. Návrat k starým časom. Ideme proti Putinovi. A tu je niekto veľký. A tu je Putin! Jo! Jo! Pomsta! Pomsta bola úspešná. Abo Obamu sme k tomu ani nepotrebovali. Obama nám vôbec nepomohol. Nás zradil. Poďme po Obamovi. Obama... Ty si nás zradil, ty si nám vôbec nepomohol pri pomste na Putina. Musíme ťa zdeštruktovať. Toto je vojna! A ide po nás Sanic, super. Keďže on je tam roztreštený po 200, na 200x200 plac, tak očividne vidí skoro celú mapu. A tu je niekto, to je ten Mas. Aha, tak k nemu nechcem odísť. Tak na Putina, či na Putina, no Putina už sme zjedli. Tak na Obamu teraz kašleme. Hodilo by sa teraz spojiť. A my sme štvrtí. Potom, že by sme išli po tomto a po mesiaci. Sakra, už sa spojí! Ty posrata! Merkelová, poď už. Už sa spojí, on sa nechce spojiť. Jasné, ty by si radšej mala dvojnicu, čo? Aby ti hrozil menej nebezpečenstva. Vždycky tam pristavíš. No, chod najprv ty, keby dačo, že na mňa chce niekto spáchať samovraždu, tak zabije teba, ne mňa. Hej, hej, to by sa ti ľúbilo, čo? Merkelová. Ó, mesiac sa rozdiel. To je Grek nejaký. Spoj sa, spoj sa. A BOOM! No, zjezol. Jo, sme druhý na celom európskom serveri, wow. Wow, ja to teraz ani striha poriadne nebudem. Ja to len takto rovno furt. Vlastne ja to skoro nestrám vôbec. Ne! To je Aizel! To je Aizel! A s tým som chcel mať mier. Kamo, pomoc! Oni mi začnú malú Putinku. Či Putinku, onu. Tak toto ste prehnali, vy svine! Bum! Tam máš, ty čorka. A sme stále druhý, jak to? A nech sa už spojia tie malé one. Zasrané gule. Ne! Tento nás zožral. Keď ideme po ňom. To si prehnal. Jo, my sme tu celý oné rozondení. Na cimpr cámpr sme tu rozondení. Nech sa spoja najprv tie dve. Malé. Mhm, henten ide po nás. Super. My sa nechceme spojiť, jak to? No počkaj, toto si prehnal, Zlatko. Toto si prehnal. Počkaj, keď sa spojím. Zemreš. Teraz je mi už jedno, aké mám tie malé guličky. O, díky. Ale nech sa mi spoja tie veľké, aby som potom mohol ísť po tomto. My sme prví? To som si až teraz šimol. My sme prví. Jo. My sme first. My sme top. Ó, my sme prví na celom serveri. A ten ani nezačínal, keď som sa sem pripájal, tak ten Sanic... dobre, Sanic nás už predbehol. Tak ten Sanic bol obrovský.
A Sanik nás musel teraz predbehnúť, ja si musel zožrať nejakú veľkú masu. A prečo títo debili sa nechcú spojiť? Poď sem. Tak tohto sa aspoň zožreme. Poď sem aspoň ty. Ne! Toho porn hub. Preboha. Lepšie meno si nemohol dať asi. 720p má. No to má celkom dobre. Jaj, a moji Merkelovci sa nechcú spojiť. Hen to ďalšia. Preboha, všetci ma kopírujte, však jasné. Pornhub sa rozdelil. A my sa spojíme. No, toto sa mi začína ľúbiť, tak. Pekne. A teraz urobíme jeden krok a to bum. Pekne. Veľmi pekne som to urobil. Veľmi pekná organizácia. Čo ty? Chceš nakrmiť? Si nehaj, morej. No teraz po nás bude strieľať, nebodaj. To je strašné šorky toto dekedy. Okej, sme stále druhý, ale chvíľu sme si užívali prvé miesto. A tam je ten Sonic, ty kokos, on je obrovský. On je obrovský, ešte s niekým aj týmuje, no tak to je vopred prehrané. Najlepší sú tí, keď sú proste dvaja sú prví. A oni medzi sebou týmujú, to som minule robil so svojím kamošom. My sme spolu týmovali a potom sme boli on prvý a ja druhý, počkať, ne. Neboli sme akože, ale boli sme proste v tej priečke, ja som bol nejaký piatý a on štvrtý. A furt sme si medzi sebou delili, furt sme si pomáhali, to proste my sme boli nezastaviteľní. To bolo vážne super, to je najlepšia vec, čo môžete urobiť, proste tak hrať s kamarátom. A nemusíte ani volať na Skype, stačí len tam sa akože, že tým, alebo proste, že si medzi sebou rozdávate guličky a... Ale keď spolu voláte, tak potom väčšinou sa asi nezradíte. No Lunedy, ty čo tu chodíš vedľa mňa? Ja mám strašnú chuť zožrať. Ale asi ty mi ideš po tej mojej menšej guličke, čo? Čo? To by sa ti ľúbilo. A tu je Šanik. Ideme po Šaničkovi. A tu je Mas. Mas je menší, ak ja, dobre. Len to som chcel vedieť. No tak on ide po Sanikovi. My ideme po jeho menšej gule. A on sa teraz rozhodí. A ne? To pekne urobil. Náhodou mne sa to ľúbi, jak to teraz urobil. Okej, nespojíme sa, lebo potom by sme ešte strašne pomalo, takže... Keď tak, my už sa vieme spojiť, takže to je dobré. Díky. Dobre, tak vy sa radšej spojte. Tak. Keď tak... Sanik, ty kokos! On sa pekne rozrastol. Hej, on mi sem vleze, dobre ty. Prosím, pomôžte ešte. Ešte potrebujem pomoc. Vy netimujte! Ne! On mi zožral moju malú Merkelku. Ty svinia, bodaj. By tá vlastná mater nespoznala. Dobre. Sú tu dvaja Sanikovci. Jeden nám stačí na zožratie a máme vyhráne. Máme vyhráno. Máme jednu Merkelku. To je smutné. Sakra. Prečo musíte byť všetci takí tvrdohlaví? Vy Sanici. Vy ste takí sanistickí. Až mi je z vás zle. Pozrite, sami Sanik. Sanik. Sami Sanikovci sú prví. Sanik prvý, Sanik šiestý. Proste to sú normálne, to je, jak bol rod Štúrovcov, vlastne to nebol rod, skupina Štúrovcov, alebo skupina Bernulákovcov, tak toto bude skupina Sanikovcov, oni sa zapíšu raz do dejín, podľa mňa. Ty kokso, ja trepem jednu krávinu za druhou. Ja vážne neviem už, čo mám komentovať v tých videách. Pôjdeme po tomto, mám sa splitnúť, alebo ne, teraz neviem. Ne, to je... Ne, on ma teraz je. To je hajzlík. Bum, tam ma šmejde. A ešte po tebe idem. Ty hajzle, vole. Budaj byť tie deti krivo stali. Čúrka. Sme piaty. Áno, ty nám ideš po gulách? Hej. Tu je nejaký Korejčan. Či čo to je? Čo to je za hajzla? Ja ešte nám všetci mi žerú malé gule. Pomoc! Aaaa!
No, spoj sa. Dobre. Ty sa spoj. Tak, choď po ňom. On nám pôjde po malej gule, ale to nevadí. A my ho pekne zjeme. Alebo ne. Nech sa mi spoja tie veľké. Pôjdeme potom Korejčanovi. Lebo ten Korejčan je závislý na paradajkách. To som teraz, ty kusy, ja trepem vážne veľké kraviny. Ok, ideme potom Korejčanovi. To je nejaký agar YouTube, tam je Sanik, takže idem ďalej. Pozrite ten Korejčan, ten sa pekne dáva dole, hore. Tak hore alebo dole? Ingerina, bam, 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 bam. Ingerina, ona je väčšia ak my. Aha. Tak to máme nasráno, no. Ok, teraz sme zožrali sami seba, takže sme spojení. Čo to teraz? Zapínam, sakra. Toto tiež nemusím, že dole v lište mám nejaké veci. A keď hýbem tou myškou, lebo je také ovládanie cez myšku, tak proste, že si to zapnem. Tohto Gréka necháme na pokoji, Gréci teraz majú krízu. Takže tých necháme. A ideme po tomto. Poď, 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 poď. Dobre mi. Ne! Ne! Konečne sme tretí a oni už idú po nás. No a ten Andrej, tak to máme vyhráno. Tak to máme vyhráno. Sakra. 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 Mhm. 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 Fuck. Dobre, myslím, že máme viac jak jednu gulku. Sakra, my sme desiatí. Ne. Dobre, naša Merkelová je celkom dobrá. To je dobré, že je dobrá. Nech sa mi spoja už tie gule, sakra. Ten dobrý urobil chybu. Sme deviatí. My sme teda sklesli, ale parádne. No, Moon, ideš po mne, hej? Za toto zaplatíte všetci a fuj. Jeden za druhým pôjdete popraviť. Ty čo urobili? Ne! Ne! Mne to seká, mne to strašne... No dobré. My sme boli v mieri Grécko, ale toto je vojna! Toto je vojna. To prehnal. Skoro sme mali 6005. Zase otváram niečo. Čo som nechcel. No, nehaj sa zjesť, nehaj sa zjesť, už sa nehaj zjesť. To je svinia, normálne, že to je svinia. Ty svinia jedna, ty nejsi Grécko, ty si svinia, normálne. Počkaj, no počkaj, zajíci. Mhm. Dobre ja. Chcem ísť do Sanika. Chcem ísť... Mhm, dobre ja. Chcem ísť do Sanika! Nech to Sanik vyhrá, keď tak. Wow, nás teda dosť veľa prežilo. Až dvaja! Jaké máme teraz skore? No, už nejsme v tabulke. Tento svíňa bude byť deti kriošťali, ty... šedlák. Mal som také veľké skore, on ma predbelo. Ach jaj, no je to smutné, no. Ale tak či tak. Veľký zestup, veľký pad. Už ani trafiť poriadne človeka neviem. Dobre, ideme do Sanika a kašľame na to. Ok, to bude všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, môžete like, napísať nejaký pekný komentár. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si zhliadli túto epizódu, ktorá... Není ani poriadne zostrihaná, vôbec žiadny strih som neurobil. Mhm. A... ja vám ďakujem v hlasovaní. Napísal som na Skype, že hlasujte. A väčšina ľudí, takže najviac hlasov až 4. To bolo na Agario, takže
bola otázka, na akú sériu sa nám najviac sústrediť, a vyhrala séria Agario, takže teraz hlavne sú videá z tejto série Agario. No, proste, Hades Mas som mal 6005 celkovo. Zjedol som 2005. Bol som prvý. Hej. Zjedol som 81 ľudí, vydržali sme 29 minút a 22 minút z toho sme boli na leaderboarde. Takže podľa mňa fantastické skóre sme dosiahli. Určite kupujte tieto notebooky, hej, ináč by toto nebolo. Ačka sa pozrieť na tento notebook. Dobre, X. A ešte jedna vec, čo to tu je, tak toto je dark theme, to znamená, že to môžete mať čierne, takže keď si idem zahrať, vidíte, tak som celý čierny, tuto. V černom pozadí som. Takže to si teraz vypneme. Ďalej toto neviem, čo je. Potom tu máte show mass, to znamená, že keď hrajete, tak vám to ukazuje vlastne skóre. V strede vášho ksichtu. Hej, takže vidíte, ja mám teraz skóre 21, henten mal 112, takže ma zožral, super, díky moc. Potom ďalej tu je no names, to znamená, že neuvidíte mená, ani leaderboard. No skins, to znamená, že vidíte, už nemá. No colors, všetko je biele. Toto by ma zaujímalo. No colors, no names a no skins. Pozrite ho, jak vyzerá, hej. Takže úplne trapko, hajzlik. Hajzlik! No. OK, takže toto bude všetko z tohto videa. Majte sa. Ja vám želám pekné prázdniny. Určite si ich užite. Ešte zostáva taký mesiac. Treba rýchlo využiť. Dúfam, že pokiaľ, že chodíte do školy. Takže tak. Trepem tu iba úplne somariny. Pozrite, ja už neviem, čo mám povedať. OK, takže majte sa a čau.